Je najvyšší čas ukončiť vaše zasadnutie, ktoré ste zneúctili vašim pohrdaním všetkými cnosťami a znesvetili praktizovaním všetkého zla. Ste banda ničomníkov a nepriatelia akejkoľvek blahodárnej vlády. Ste horda nájomných lotrov. Za kus žvanca by ste predali vašu krajinu podobne ako Ezau. Zradili by ste Boha za pár drobných, ako Judáš. Je medzi vami nejaká obyčajná cnosť? Je nejaká hanebnosť, ktorú by ste nespáchali? Nie ste veriaci viac ako môj kôň. Zlato je vašim bohom. Kto z vás nezapredal svoje svedomie za úplatok? Je medzi vami vôbec niekto, kto má aspoň nepatrný záujem o blaho Commonwealthu? Vy špinavé prostitútky, či ste vašimi nemorálnymi princípmi a ohavnými praktikami neznesvetili toto posvetné miesto a nepremenili ste chrám Pána na hniezdo zlodejov? Ste hnusne odporní celému národu, ktorým ste tu boli vyslaní, aby ste riešili jeho sťažnosti a krivdy, čo naplníte tým, že odídete. Takže si zbalte svoje saky-paky a zaliete za sebou dvere. V mene Božom zmiznite.